teraz. Takže čaute, ja som Epic a práve hráme Aberstrike. Je tu so mňou Fiesta. Čau. Čauko. A, sakra. Jo, to si ty. A smetný kôš. A čo by si ešte chcel povedať? Trápne. Mám ťa. Jo, zabil som ťa. Kde si, aby som ti dal headshot? A ja ťa vidím. Však ty si semka. Hej, tá brokovnica. To v akom si kúne? Ja taký smajlik, či čo to je? Hovno. To len sa volá smajlik. Taký smajlik, mám povedať menom. Sakra. No, nabehni mi tak pekne. Ty si svinia, Martin. No veď počkaj, nezabíjaj ma. Jo. Tak neskôr. Ja mám 3 HP. Toto je jedna dukaka. Si dukaka, tebe to nelaguje ako mne more. Vooo. Sakra. Ja som spadol. Nie, spadol. Ja potom zabradli. On ma dal bezvolku. Epic. KDR1 konu tiež. Ale peklas. Nie nejaké nohavice. To až také dobré. Ja mám helmu za 0 AP. Ty máš koľko AP? Toto tam je. Nebudeme sa zabiť, hej? To som ja pre tebu. Áno, a čo s tým? Ja ťa chcem zabiť. Ty sa mi páčiš. Ty aký cikan. A nie. Ty si ma dozadu, však. Ty si mudšot. Double kill AVP. Loborec. Počkaj si. On nepočkal, kým sa mi robí AVP. Chcipni. Jo, chcipotni. Chcipni brambory. To si ty. No, nabehni. Ču. Sakra, ťa nevidím. Aha. Kill. Sme mŕtvky, kde si? Spadol. Double kill. Čo tam kemperíš? Chceš pohúbe. Triple kill. No. Nevadí, že som ti čurkol brokovnicu. To moja brokovnička. Oj. To 2. Ďakujem, že si mi ju požičal. Dala mi do naťákov. Svinia. Dala mi naťaz? On to nevie hrať, viete. On to nevie. Dobre, tak mám pocit, že môžem zahrať kontra. A uvidíme, kto z koho. Veď, ale mne ho raz nelaguje. Ja som tomu dal headshot. Ideš s touto začiatočničkou? No to je dobre keca. No to mi kecali, dobre strafa. Som najlepší z týmu. Cikán spadol. Tam ten 25 hneď, ale peklas. Stopnem to. Jo. Poď ku mne, ťa. Poďte. Ježiš, keby náš nevbehol predo mňa, tak už by si mal hlavu. Jasné. Ako potom tam ten mi dal. Mne by sa, vieš čo zišlo? Tie granatiky. No preletel, to je svinia. Pekne som ti dal však, trafil. 18 HP. Ďalší na zemi. Kto to tam prebieha? Ale poď sem, Fiesta. Viete, on to nevie hrať, on je hlúpak, to je debil. To je ďak, to je šíťak. Jasno, som 32, hrám to 4 dní. Heď. Shit! Fú, som skoro spadol a dá mi nučo.
Doriti, ja neviem, kde som. Poď. Nikto mi nechce nabehnúť do mužky. Wow, fucking way. Na to stále zabíjajú, to je nehorázne. Keď pre nás, hej? Dobre. Ja... Dobre, tak toto je pre tento diel všetko, takže čus. Som prvý.